Oplatí sa ti zapojiť do druhého kola predaja štátnych dlhopisov? Začína sa už 2. marca, tak sa na to poďme spoločne pozrieť. Prvé kolo zaznamenalo medzi investormi úspech. Ja som vtedy tvrdil, že to nie je úplný podvod. Na druhej strane, že sa rozhodne tie peniaze dajú zhodnotiť pri rovnakom riziku aj lepšie. A to isté platí aj pre toto druhé kolo. Poďme sa na spoločne pozrieť cez optiku investičného trojuholníka. Teda bezpečie, likvidita, dostupnosť peňazí, no a zároveň výnos. Štát ide ponúkať dva typy dlhopisov. Prvý bude Investor 2, bude mať rating A+, to je ten štátny, investičný horizont 2 roky a výnos 2,7%. Druhý sa bude nazývať Patriot 2, výnos tam bude 3%, no a investičný horizont bude 4 roky. Rovnako štátny rating A+, s negatívnym výhľadom. A teraz sa poďme pozrieť, ako sú na tom svetové trhy. Pri ratingu A+, viete dnes na dvojročných dlhopisoch zinkasovať niekde na úrovni 3,3% a na štvoročných dlhopisoch okolo 3,7-3,8%. Čo znamená, že na burze viete dosiahnuť o 20% vyšší výnos pri rovnakom investičnom horizonte a rovnakom riziku, ktoré podstupujete. Čiže rovnako ako pri prvom kole očakávam, že sa to nakoniec vypredá tá tranža a štát nájde investorov, ale reálne viete dosiahnuť väčší výnos v prípade, že sa budete pozerať po iných alternatívach, ako sú Investor 2 a Patriot 2.